Ona Slovenka, on Angličan. Týždeň boli v Tatrách. Pár hodín pred odletom si chceli pozrieť Poprad, no napokon z toho nič nebolo. Sme vlastne odpísaní na to sedieť na stanici s batožinou, pretože ju nemáme kam dať. S ťažkými kuframi a taškami sa ťahali iba do lekárne. Aj to len preto, lebo museli. Zobrali sme si taxík, odišli sme do centra, pretože mi došli diabetické papieriky na čekovanie cukru. A vrátili sme sa taxíkom zase naspäť. A od tej chvíle hodiny priam bivakovali na stanici. Mňa to teda poriadne vytočilo. Adriana hovorí o popradskom Absurdistane, veď je to jeden z najdôležitejších železničných úzlov na Slovensku. Ja sa hlavne hanbím z toho dôvodu, že ako Slovenka som prišla domov ukázať jemu, ako to tu u nás funguje. A myslím si, že on je vo veľkom šoku. Nechať stanicu počas zimnej sezóny bez úschovne je nonsens, odkazuje odborníčka na cestovný ruch. Každý, kto poskytuje služby, by sa mal cítiť do role prijímateľa služieb. Železničiari ale tvrdia, že oni úschovňu nezrušili. Na žiadosť nájomcu bola ukončená platná zmluva, pretože ju nájomca vypovedal. Pokusy dotiahnuť aspoň podobné batožinové skrinky vraj niekoľkokrát zlyhali. Neprejavil žiadny záujemca ochotu sa zúčastniť v tomto výberovom konaní. Pár dní dozadu sa predsa len našla spoločnosť, ktorá chce skrinky vybudovať. Druhá plánuje otvoriť úschovňu a ponaučenie. Nie je dôležité, čo rozprávame o svojej krajine, ale je dôležité, čo pre ňu robíme a ako to u nás vyzerá. Práve táto stanica je neraz jedným z prvých miest, ktoré turisti spoznávajú počas cesty do Tatier. Veľmi záleží, či im ich privíta. Druhú šancu robiť prvý dojem totiž už nikdy nedostanete. Marek Vnenčák, televízia Markíza.